že dneska som sa rozhodol sám, okrem teda neúplne sám, ale so svojím psom, že vylezem na ten veľký tribeč s tým, že som vyrazil neskoro, takže už zapadá tu vedľa mňa slnko a idem na nočný výstup. Uvidíme, koľko to bude trvať. V podstate nejdem na čas, ale trénujem na aj budúci víkend idem a trénujem na tú štvorňovú akciu, keď sa budem snažiť nejak prežiť 4 dní na tribeči, zháňať vodu, filtrovať vodu a tak. A dneska neviem, čo ma čaká. Môže to byť zábavné podľa mňa, hlavne tie zvieracie zvuky, lebo všade tu sú okolo nás zvieratá. A hlavne včera sa mi snívalo, že ma napadol medveď, ale tuším, že som prežil, dostal som len jednu facku a vystriekal som na ňu celý sprej a odišiel. Takže uvidíme, čo nás čaká. Možno to bude skôr nuda, niečo vám zostriham, aspoň nech nasajete tú atmosféru, aké tu je. Po 3,3 km, však je to asi aj vidieť, ak som spotený, som si dal takú oddychovku. Asi takto. Ešte mi zostáva na veľký tribež cca, teraz sa nepamätám, tuším 1,6 km som to pozeral. Že vraj by som mal dojsť okolo 9:30 alebo nejak tak, doskoro, ale nemyslím si, že dojdem tak skoro, lebo teraz ma čaká v podstate tá horšia cesta, takže 3,3 km som prešiel bez problémov a teraz ma čaká 1,6 km, kde už bude prudké stúpanie, keďže veľký tribeč je niekde pri 850 nadmorskej výške a som teraz na 484 a zatiaľ som prešiel len 185 do výšky, teda aspoň nadmorskú výšku som stúpol. Takže neviem, uvidím. Chcel by som urobiť nový rekord, ale aj tak som sa zastavil, lebo Lakušo, chudáčik, skoro umrel od smedu, vyhovorím sa na ňo. A ukážem aj let. Ešte máme svetlo a podľa hodiniek by malo, neviem, ešte mám tak cca 30 minút a potom už by malo prudko klesnúť slnko. Chcel som to stihnúť, preto som išiel rýchlejšie a preto som sa spotil jak pes, ale potom keď som videl, čo je tu za mnou, v podstate teraz už začína ten stupak, tak som sa rozhodol, teda aj na kamere není vidieť a uvidíme. Teším sa. Prečo sa oplatí chodiť na tribeč? Okrem toho, že je to krásny les, sú aj pekné výhľady. Paráda, takto na večer. A to ešte nesme ani na najvyššom bode. Práve tu nám prebehlo tlupa srniek. Keď tam nebolo asi 20, tak ani jedno, skúsim to natočiť. Tu sú v tomto lese vzadu. Aký išiel dopredu. Strašne veľa srniek tam prebehlo. Videl som len tiene, lebo už je dosť tma. Za 10 metrů odbočte doleva. Aha. Odbočte doleva. Dobre, neuvidíme ich. Nemám nočné videnie, ale možno uvidíte. Tam sú ďalšie srnky. Teraz to odbehlo vedľa mňa ďalších 5-6. Škoda. Na budúce, keď pôjdem, tak zoberiem nočné videnie, len zostalo ukiárky, takže neviem vám to ukázať, ale ešte jedna srnka stála tam. Tá sa pred chvíľou niekde tam. Tá sa pred chvíľou skryla. Vydali si tie varovné zvuky a utiekli. Ale nebudem ich naháňať, len to bolo krásne, jak prebehlo, keď ne 25 srniek. Tuto už len tak 5-6 prebehlo tým smerom, keď ma uvideli.
ale tam, čo som bol, vyliezol som na kopec, tak tam fakt akože taký dupot a asi 20 alebo koľko srniek prebehlo. Nevadí, na budúce budem mať nočné videnie pre vás. A urobil som si ohníček. Tábor mám postavený, Lucky už dostal papušku. Ale ohník som si urobil len preto, aby som si vysušil veci. A jedlo si urobím tu. Aho. Som veľmi zvedavý ináč konzervou. To ináč z Kauflandu 3 € to stálo alebo niečo, tak som zvedavý, jak to bude chutiť, čak uvidíme. A zobral som si aj tak plynový horák, je to také trošku pohodlnejšie. A som zvedavý, či to fakt bude, ako vyzerá to zaujímavo. Je to jedlo z konzervy, takže asi. Lebo na raňajky som si zoniesol skôr zeleninu a mäsovú konzervu, takže, ale to len výnimočne. Lebo väčšinou konzervy neberem, ale teraz som si to chcel odskúšať, lebo potrebujem odskúšať kvalitu, keďže ideme na tú dlhú turistiku, takže nech viem, aké sú tieto konzervy. Ináč máme hotovky z plechovky, ale to si necháme na budúci týždeň, ale to sú, však uvidíme, porovnám to. No paráda. Mám to zohriaté. Akože nie je to také jedlo, ktoré by sa nedalo zjesť, ale zároveň to nie je také jedlo, ktoré by som si dal namiesto nedeľného obeda. Chutí to tak trošku umelo, ale zlé to nie je. Neviem, akože, neviem, či sa mi to chce hodnotiť, ale mám tu k tomu tortily, klobásky a neviem, nebolo to také špatné. Vedeli by to spraviť určite aj horšie, ale ja, nič. Ja som hladný, je mi to jedno. Paradička, ešte ma zohrieva ohník. Tuším, že je spln. Moc to není vidieť, ale a trošku to priblížim. Pes sa už nasťahoval do stanu, takže má vybavené. No, takže je to vybavené. Som tu, všetko je vybavené, napapaný som, spln máme. A ja som tiež pripravený v stane. Takže ešte sa treba vyzuť, uhňahňať a môžem ísť spať a uvidíme, či ma do rána niečo zje. Ale pochybujem, už som tu bol viackrát, ale nikdy sám. Tu som ešte sám nebol. Takže toľko. Takže čaute, keď bude niečo zaujímavé, tak to natočím v noci, ale podľa mňa nič zaujímavé nebude. Takže dovidenia. Už len tak na fajnom tu kážem. Už je ráno. Kde to sme? Takže ten veľký tribeč. Zase sme prežili. A tu je aj Lakušo. Želaky. Prežili sme a balím a odchádzam. No takže nakoniec sa mi podarilo aj zobudiť. Vyzerám strašne, lebo Lucky ma budil každú chvíľu, takže moc som sa nevyspal. A teraz tu máme naše raňajky. Aspoň toľko. Mesíčko, tortilu, lebo chleba nechcem. A tu mám papričku. Takže noc sme prežili na krásnom mieste a aj Lucky má raňajky. Takže aj Lucky sa napapá. A je to tu. Pobalené máme. Oheň sme zahasili ešte s vodou, čo nám zostalo. Lucky je pripravený, nič sme tu nenechali. A ide sa domov. Neviem, či som spomínal, ale počas noci tu bolo 8 stupňov alebo nejak tak. Už som si objednal nejaké veci, čo potrebujem na takúto turistiku, aby som vedel prespávať, takže postupne
budem skúšať, že väčšia zima, že ako vydržať. Spacák bol perfektný, takže ten je tuším do -20, takže tam mi zima nebola, ale problém bol s hlavou a s dýchaním, takže to znamená, teraz, jak som sa zobudil, no cítim hrdlo, ale snad to prejde, však doma si dám dobrý čajík. No a to je všetko asi, už uvidíme, lebo podľa legendy sa tu ľudia strácali, nie konkrétne tu, ale odtiaľto sa má pokračovať po hrebienku. Tam sa ľudia strácali a tuším, že do februára. Takže musím sa pripraviť na zimu, aby som vedel celý hreben prejsť. Aspoň tie miesta, kde sa ľudia strácali, aby som zistil, či sa to reálne deje. Teraz cestou dole som si všimol toto. Kto vie, aký dôvod to má? Je to tu zavesené. Nevadí. Ja len pre informáciu si zoberte, že tam je ten hrad, čo je vidieť z auta, kde parkujem. A ja som tam niekde dole na tej ceste medzi. Asi tu niekde. Takže, ale už som zliezol vyššiu časť, takže okolo 200 metrov mám za sebou. A to len tak pre tú predstavu, skúsim vám to potom ešte natočiť pred tým, čo odídem. Takže o tomto som rozprával. Toto je vidieť odtiaľ. Toto. Teraz som na tej lúke, tu sa parkuje. To je záchranný vrtuľník, ale nejde pre mňa, ja som to zvládol. Počkajte, je to vôbec záchranný vrtuľník? Čo ja viem? Kto vie, čo tam robí? OK, len toľko. Není to pre mňa.